Sme veľmi radi, že ste tu prišli napriek tomu, že je piatok po obede a že sme tlačovú konferenciu zvolávali naozaj na poslednú chvíľku, ale veríme, že tie závažné informácie, ktoré sa tu dnes dozviete, ospravedlnia to narýchlo zvolanie tlačovej konferencie a budú stať za to. Teraz by som odozdal slovo kandidátovi na primátora Žiliny Martinovi Barčíkovi. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dobrý deň želám. Téma je naozaj závažná. 4 roky sme počúvali, ako na nič nie sú peniaze, ani euro na detské ihriska, parkovacie plochy, chodníky. A zrazu tesne pred voľbami v tichosti, bez akejkoľvek verejnej diskusie, Mestské zastupiteľstvo na návrh Igora Chomu schválila kúpu lúky za 2,5 milióna eur. Navyše od súkromníka. V tlačovej správe zo zastupiteľstva ste o tom nečítali ani čiarku a pritom ide o najväčšiu investíciu takéhoto druhu za vlády Igora Chomu, ktorú budú Žilinčania splácať až do roku 2019. A to bez akéhokoľvek zámeru. Dovoľte, aby som zacitoval. V tejto chvíli nemáme pre pozemok investičný zámer. Čo sa tam bude stavať? Neviem zatiaľ, necháme to na budúce zastupiteľstvo, možno budúceho primátora. Ale odídem s dobrým svedomím, že sme urobili niečo dobré pre mesto, povedal primátor poslancom na zastupiteľstve. Ako si to máme vysvetliť? Ide o nejakého kostlivca v skrini alebo nejaký predvolebný kšeft? Navyše podľa medializovaných informácií to nebola až taká výhodná kúpa. Údajne realitka i banka tento pozemok núkali oveľa lacnejšie. Budem opäť citovať z plus jeden deň. Áno, cena bola nižšia a pohybovala sa pod hranicou 2 miliónov. Dozvedeli sme sa od žilinského realitného makléra. Kúpu odmietol aj podnikateľ, ktorý chce ostať v anonymite. Pozemok som mohol kúpiť o 1 000 000 eur lacnejšie ako mesto, ale rozmyslel som si to. Nedá sa na ňom stavať, tvrdí podnikateľ. Takže 1 000 000 eur, vážený. No ale čo ma naozaj šokovalo je skutočnosť, že Igor Choma sa na zastupiteľstve obhajoval tým, alebo tvrdil to, že, citujem, je to historická možnosť dostať takýto pozemok späť do mesta za cenu, ktorá je veľmi, veľmi priateľná pre mesto. Mali by sme ísť do tejto investície a kúpiť pozemok späť zhruba za približne takú cenu, za akú sme ho odpredali. Vážené dámy a páni, indície nasvedčujú, že pozemok mestu v minulosti nepatril. Tým pádom ho mesto nemohlo ani predať, ani v súčasnosti kúpiť za takúto cenu. Pýtam sa preto so Žilinčanmi, ktorí ma oslovujú. Zavádzal a klamal primátor Igor Choma poslancom priamo na mestskom zastupiteľstve, keď sa takáto podivuhodná kúpa realizovala alebo schvaľovala? Je zarážajúce, že ani jeden z tých 21 poslancov, ktorí hlasovali za, si nevypýtali žiaden relevantný dokument. Že nepátrali po histórii tohto pozemku, nevypýtali si kópie kúpno-predajných zmluv. A je zarážajúce aj to, že mesto im toto automaticky neposkytlo k dôvodovej správe. Nedalo im to ako materiály k mestskému zastupiteľstvu. Som zrozený, že vedenie mesta a zastupiteľstvo takto nekompetentne pristupujú k schválení najväčšej kúpy za vlády Igora Chomu. Svedčí to o nekompetentnosti a zároveň ma to utvrdzuje v tom, že Žilina potrebuje naozaj zmenu. Verejne vyzývam Igora Chomu, aby predložil dôkazy toho, že pozemok bol v minulosti naozaj mestský a uviedol cenu, za akú ho malo mesto údajne predať. Inak sa potvrdí, že nejde o nič iné ako nejasný predvolebný kšeft.